A čo sa mi to páči kúpiť? Tak to pomalšie. Rozpeckuj to. Keby si to počuli, je to rozmazané? Ja? Ne, on... Pekný by bol fakt, že ale... Keď bol maličký. Tak taký to maličký. Šila, spadové, si tak, keď si príšte veľa, to je nižšie. Máme dvoch. Ja? Aha, už tak nás to snažná rozhodnúť. Daj koment. Esto popiči. Daj nejaký koment. Pekný Ronika. Koľko že tu nešte teraz? Pekný Ronika, ale ja to za... No daj to mne. Čo povieš na to? Super! Áno? Áno. No akurát nie. Zaplakuj! No čo povieš, Vojco, na to? Na to zračný sportom? Bruta! Ako? Ne, to úplne, oni boli úplne odveci. Pôjdeme nájsť na bučku. Ahoj, to nevadí, ale... Ne? Ne, to počkaj. Jo. Daj to na YouTube. Dá to všade. Na boomik to bude. Boomik. Ty profesionálne narážaš. A úplne udržaš ten flek v pohode. Trošku to ríč tráce, ale to sa dá úplne v pohode. Na bok si,